Takže povedzte nám niečo o sebe a s akým problémom k nám prichádzate. Volám sa Monika, mám 40 rokov a celý život ma trápia úzke, prísne vyzerajúce pery. Po deťoch sa mi vytvorili aj vrásky okolo pier, takže by som chcela podstúpiť procedúru omladenie pier. Takže ako ste spokojná so zákrokom? Veľmi dobre, vďaka tomu spreju to vôbec nebolelo. Myslela som si, že to bude veľká bolesť, keďže som videla tie ihly na videu, ale je to super. Tie pery sú ešte surové, také čerstvé, čiže do 2 dní to odpuchne a pery pekne sadnú, bude to prirodzenejšie.